Takže čaute, moje meno je Blavák a vás vítam pri ďalšom vlogu. A on chce zase žrať vo videu, zase ho chytila tá hnusná uchylka. Práve ideme zo školy, áno. Lebo croissant. Lebo pozeral teraz Jirku, teraz neviem, jak si mám natočiť. Sakra, než nevidím. Jak som zapatkal. A nestihol sa nažrať. A teraz chce žrať vo vlogu. Tak ja som ho takam poslal. Ja som ho takam poslal. Niekam, kde môžem žrať vo vlogu. Takže pardon za menší strih. Volal mi Peťo zase, že už ide, takže ho tu asi počkáme pravdepodobne. Áno, Rata mi volala. Teda pôjdeš mi vytvárajú školu. Nech. Tam je môj brat. Tam. Nerob! Takže dúfam, že dostihnem tú školu, lebo bola neospravedlnenú. Ty si kripel. A ty budeš mať tiež neospravedlnenú. Ty si kokot. Takže počkajte, ideme čakať na to tam. Keď teraz sa zmením. Prepašte, zmením si toto, takže menší strih. Takže už sú na mieste. A teraz tu čakáme na Ratu, aby sme ho tady nenatočili. Takže dúfam, že to vyjde. Kde je mrtka jedna malá? Tam sa blíži asi môj brat. Vzadu. Je. Takže tam v diaľke za tým autom sa blíži Rata. Neviem, či ho vidíte, ale ja sa dám troška takto a zameriam tam, kde on pôjde. Už sa nám blíži Rata divoký. Nový druh Raty. Tam už chádza do záberu. Rata divoká. Máme jediné zábery na svete z Raty divokej. Rata divoká! Rata divoká! Takže ideme. Ja to zase striham, aby som si nejedla, takže ja som späť a toto už bude asi všetko z tohto vlogu. A tu je Rata divoká. Rata place. Máme jediné zábery Raty divokej na svete. Takže ja vám ďakujem, že si pozreli tento vlog a čau.